Nazdar, nazdar. Čau, Andráčik, vyspatý? Máš kartu? No, jasné. Mám kartu, môžeme to... Jedna giga, môžeme točiť, kámo. Včera večer, keď sme boli v tom lese, ty kokso, viete čo robili? Ja som sa úplne bála, taký pes tam behal, úplne veľký, jak boček, ty kokos. A sa tam som robili úplne blbosti, hneď si tam telepatiu hrali. A čo, poďme tam do lesa dneska? Alebo? Tak poďme, ne? No, pôjdeme trochu. Poďme na tačo, ale tak teraz, ak to zima, svetlo to nevadí, není zima. Ale tam je tma určite v lese, čo by tam bolo, chápeš? Je úplne v pohode. Aj babi by mohli ísť potom, Miška aj Ronča. Tak ale už, už pomaly aj poďme Ronča, Domča aj všetky. Tak to vypni mi až baterku, ne? Ja ideme ich zavolať, nejdeme rovno na cestu. Á, poďme na cestu. No poďme. Tak poďme. Tak sa. Už začína les, konečne začína les. V noci prídeme. Už ne. Ale furt mi to tu blbne, tak sorry ľudia, ale... Ja ale neviem, ale zase sme museli zastať kvôli tomu. Čo, Vandra, kam ideš? Na vecko ide. Na vecko ide. Natáča, tak poď, ideme za Vandrákom. Vandrák, Vandrák, poď sem! Tak my ideme dopredu, dobre? No, veď. Kam bežíš? Dejte ma, pokoj nás dobehni. Vandráčik, naši ľudia. Vandráčik, zakývaj mi, nech mám nejaký záber. Ej, svoj. Poďte. Hej, hej, počuj sa to. Vandrák sa tam niekde praskol do lesa. Je, jak zarevaj, ty kokos. To je bolo, poďte, ideme sa tam kuknúť. Počkaj, počkaj, kde je? Hej, ale... Vandrák. Vandrák, kde je? Hej. Si ja to robí halúza. Hej, počúvajte, on tu má iba čiapku a kôvore. Vandrák! Kde je? Kde... Tam už pes čeká, tu bude on. Ne, kde je Vandrák? Ne, nerobte si sám. Marek! Zavolaj mu. Nečak tu stále. Zavolaj mu, zavolaj mu. Ale... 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 Čo mu chceš volať, keď tu proste není? Tak mám mobil pri sebe vôbec, alebo čo? Tak mal, keď sme sa myšli. To zavolaj mu, alebo? Zavolaj mu. Má mobil za sebou určite. Vandrák, tak si na to, kde si? Ja sa poradal, ty debil. Ale chápeš, tak on to, tam... Prečo by si dal dole čiavku? Proste išiel šťať a zmizal, ty si... Nedostupný, aký bol v radosti. Ty si úplne mimo? Nedostupný. Si vlastne nehal do... One, tam, či kde to. On si robí sme srandu, podľa mňa. Sedeme na jeho pomeny. Poďme, na to, na... Idem točiť ja teraz. No, dobre, tak sa zober. Čo, Arde, kde je ten drbo? No, my za chvíľu dojdeme, on ešte stalo a on je Androlejkovi. Prichádzajú už naši títo, poďte sem, prosím vás. Ide ešte Mareka? No, dobre, čau. Poďte sem, prosím vás, počúvajte, neboli... Ja ešte Mareka, ale som niekedy kokúšo nahajzel a úplne vyhlasil. Marek, no, nevidel. Čo je, teraz keď ti niekto volá, to je úplne najlepšie. Ešte chod telefonovať. No, čau. Kam išiel, ty kokos, nehráči, zostáva to s nami. Ale Vandráčik, on je malý, on zase každá lán. Tak ale... Mali by sme sa podľa mňa vrátiť. Podľa mňa by sme mali spolu bez, bez Vandráka by sme nemali odísť. Nemali, mali by sa byť... Kam ideš, Hardé? Poďme za Hardém, poďme za Hardém hlavne, nech nám ten ešte nezmizne. Hej, čo je? Kokos, čo je? Sem išiel, sem išiel. Hardé! Kde je? Kde je? Môže posiť do toho domu starého. To sú tuším šatne. Toto není moc dobré. Hardé je preč, Vandrák je preč. Pohode, Jožko. Čiže sme tu my. Hen, tam niečo visí. Čo je? To je Hardého bunda. Ticho, no musíme to nejak... Ticho! To je Hardého zvonenie, je to ono. Čo je? Neviem, zruš to hlavne, teraz mi to je jedno. Hej, Zuzka, Zuzka, nejde, kam ide, Zuzka! Ne, ne, nemôžeme to... Ne, babi, počkajte, zase tu tu nemôžeme. Musíme tu zase spolu. Bože! Čo to je? Jožo!
pozor, on je mrtvý. Andrák, Andrák. Randy. On je mrtvý. Čo sa tu deje? Hej! Čo tu? Videl si to? Nebol to hard, vedel? Nebol to. Andrák! Hej, Vane! Poďme preč, poďme ťa to preč. Poďme ťa to preč. Harde. Vandrák, harde. Poďte sem! Poďte sem! Rozdíkaj sa ho! To je harde. Čierne. Ne. Fuj. Poďme preč, poďme ťa. Poďme ťa to preč, poďte preč. Nehajte, nepozerajte sa, poďte preč! Poďte, poďte preč, ťa. Ne, nechoďte, nechávajte ma tu, čo robíte? Dostal som tu úplne sám. Už tu vôbec nikto není. Jo! Šaky, šaky! Ukážte môj bundu. Hej, Jožko sa takto obytoval kvôli nášmu filmu. Dobre, chlapec nevie piť, zás to prehnal, sme museli ťahať. Moje bundy! Áno, lenže to neboli Jojo, čo hovoril Harde, ale to bol on sám. No to bol sám, aby sme nevedeli. Tak, Joši, to som ja, to je Harde, to je Rišo, Mazeran. To je Jojko, Jojko! Vandrák, Vandrák. On je Federov, milé. Vidíte, hneď to v predu. Naši feni. Feni.